Tak ľudia, toto bude tretí let's play z Minecraftu s Tobím. Tak čo ľudia. A stali sa tu veľké zmeny a my vám to so mnou ukážeme. Sebo poď. No, takže tu nám máme sklad, tu nám má Toby, tu nám má Toby miestno, tu nám má Toby no a ešte toto. Ja som hore a Toby je dole. Tu nám má Toby miestnosť. Tu mám ja. A tu nám mám ja miestnosť. Túto miesto som vytvoril ja, ale sama si tam dal veci. Ne? Stále. Ja si ešte to, joj. Ja som vôbec. Tak to mi náš psi. To je tvoj pes. No však poď. To je môj. Ja som ho urobil. Oni, nechaj ho. Fuj. Chod, zabuduj to. On išiel za mnou. Stoj. Oj, to je slabý. Nie. Ja Toby. Však dostal na prvé. To bol môj pes. Ale on do mňa utočil. Kde je? Už Ja som ho neviem. zabil. Jeden, ale Tak ty si tu zničil schody. No, to bol zase môj. Ale on do mňa išiel, chápeš? A ja potrebujem tie briky. Ja mám. Berem stack. A ja som si už zabrala. Zober si stack Apple. Svoj stack. Dobre. Toto tu ešte. Dám si tam glowstone. Čakaj, Choď ja preč. som si vyhodil luk. Daj mi môj luk, ja som ho vyhodil. Ja ho nemám. Máš Ja aj ho. mám. To je na používanie. A kde si mi ho vyhodil? Tu je predo mnou. A ty si kde? Ja som pri tých schodoch. No toto tu sa tu zmenilo. A ideme do druhú. Môžeme. Tak poď. Len nech sa... Počkaj, kde Nether? Nevidím ho. Tu je. Naraz tam budeme. Ešte ja. Ja tam som skôr. No. Nie, Blaze. Sakra. Au! Kde mám svoj luk? Au! Ja sa sám zabijem tu. Au! Ja neviem naťahovať šipy. Lebo nemá žiadny šíp. Sakra. Ja ti dám stack. Skoro stack. Kde si? Tu. Pri tebe. Kde? Tu, hač. Ticho. Hač, dajte. Dobre. Díky. Tu máš ešte. Au. Ja idem späť. Tu ich máš všetky. Díky. Lebo mňa to veľa neuberá. Tak. Poď späť. Počkaj, ja tu zatiaľ postavím. Ja tu mám stack tých. Tu zatiaľ niečo A postavím. ja tu mám 200 takých. Netrafíš ma. Nie, pozor, Toby. Nie. Idem späť. Vedľa. Poď späť sa mi. Ja ho chcem tu dať. Obachnúť. Hej, bum. Bum. Dobre, Tak, ja idem už som späť. vnúkla. Fú. Kačmo, No, ideme sa pozrieť na Poďme si karičky. dať strange, lebo toto mi bez strange nedáme. Ale potom musíme aj brnenie dať dole, bo nás je vidno s brnením, chápeš? Ale strange, To je... to je No, sila. to je To je neviditeľnosť. sila. No to daj mi ho. Kde tu je u mňa? Kde je strange? Tu je dole posledná. Ja si dám aj spítko. A ja. A neber si všetko. Však kde iba jeden som si zobral. Jeden speed a jeden Tak strange. poď, ja už idem. Strange 2. Ja si teraz idem dať speed. Ešte si nedávaj, až tam si nedaj. Ty si to mne hodil. Nehodil. Hej, Ja som nehádzal. lebo keď hodíš pod seba, to Ale máme ja dvaja. som to nehádzal. No to si Tu je blaze pred portálom, takže
ho dáš? Ja neviem, kde som. Ja som tu zabludil. Choď za seba, choď. Za seba. Kto tu do mňa strieľa? Aha, ty do mňa budeš strieľať. Ti ukážem niečo o to. Idem. A hneď si dávam. Tu poď. Aha, však ja som si nedal nič. Ja idem robiť tú ochranu pred tým. Strange je toto. Strange je sila. Ja som si ešte nič nedal. Takže mne to nič. Ja som si dal Strange. Ja som si dal všetko. Ona nič. Si to len nedal. Ja som si nedal ešte nič. Takže ja teraz môžem chodiť po ohni. No. To ty urob toto. A ja tu mám. Ale rob aj ty. To čo robíš? Však To obranu. nie je také dlhé. Však ty čo Ja robíš? to robím dobre. Ale ja horím. Ja hovno vidím. Čo za jablá horím. Dobre, na to čo nejde. V poriadku, prebieham na prty. Počkaj, ja toto chcem za toto. Tak. Ty si už dačo minul? Však čo tu? Ja som neminul nič. Ups. To je tu na... Pod do tej diery, kde som vykopal. Tu na... Poď. No však ja viem, že to je tu. Tu sú čestky. Ja to idem kopať. Videl som ty kde si. Dobre, tu nič není. Tu nechod, tam není nič. Kde to bolo? Tu. Toto prejdi. Poď za mnou. Tu. Ale však tu je ten portál, no. Ja tu idem. Poď za mnou. Že poď za mnou, tu sú aj čestky. No, tam ukáž. sú tí. Nie sú tu, ale musíš ich nájsť. Tu sú tí, jak sa volajú. Ja viem. Ty si ma teleportoval? Nie. Ide tam, idem na to. Tom, iď hed. Ty, Však iď hed. Iď hed. ty ide. Však ja tu som. No. Jaký problém máš so mňou? Hm? Ti dám fire aspect. Hej, to ja ti mám dať tiež. Ja ti dám ešte. Ale ja ti však dám back, ako? back a fire aspect. No, dobre, tu na je východ. Nie, je tu gast. No a Nevadí. ako zabiješ. Aj tak mi nič nespraví. Ja sa do ňoho. No, zabil som ho. Ty si mi pomáhal. Poď na výpravu. Nechod do pigmenov, ti hovorím. A ja som išiel do toho hradu. Však aj ja. Kde Ale ja si? som inde, jak ty. A ja tu ťažím kvarc. To ja tu idem. A ja tu idem ťažiť kvarc. Možno prídeš ku mne. Ja idem sa nechať. No to ja neviem, kde som. Ja viem. Ja som tu pri portáli. Sú tu pigmeni pred našim portálom, asi 7. Nevadí, nebuchaj do nich. Perly nemáme. Dobrý. No, to by sa hodilo. Kvarc. A ja tu som. Kde si ty?
A neber mi to. Ja som našiel. Kvarc. XPčka bol. Ty máš koľko levelov? 4? Hasol. Nie. Ježe to bol kvarc. No, diamanty, lebo to je také modré. Nej. Ja som tu skoro dole spadol. Však aj ja. Nie. My tu koľko kvarcuje? Kde si tu blízko? Kvarca nám hodí na bloky. Jaj, sorry. Ja som spadol dole. Ups, teraz sa jak dostanem. Koľko máš Nie, kvarci? je tu ten onen. Aha, tu, ten slime, vidíš ho? Tu, kde som Ty ja. si tu dole. Hej, a vidíš ho? Pozri sa na moju obrazovku. Však ja som za tebou. Hop. No, tá si mi zliezol do strely. Už ma nedáš ty. Podoň ho. Teraz pozor, malý. Malé sú silné. Pigman. Čau. Môžem? Môžem Ne, ho? nemôžeš. Vieš, že je portál, bo ja ne. Ja viem, kde je. Poď tu. Ja viem. Jaj, ja som skoro Poď za spadal. mnou. My sme mohli byť ten bossa zabiť. Táto by bolo dosť, to by bolo ťažké. Nie, mňa takto strelil. Ty si zomrel. Tá hej, takto do mňa buchol. Ja hľadám portál. Ja neviem kto. To ešte žije, no. To poď ku mne, no. To však ja neviem, kde je. Ja neviem, kde je portál. Aj teba takto teraz buchol. Nie, ja som tam spadol. Tak ja teraz tu skoro nemám nič. A z mojej si neber. A môžeš si zobrať toto budenie. To ty tu máš presne jedno, posledné.